Všetci muži na palubu! Haló! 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 Hej, našiel som niečo veľmi zvláštne. Kde? Čo? Pozrite sa! Zem! Konečne! Zvlieka si kožu. Asi sa povraciam. Na opustenom ostrove. Ja som Cruzo. Potrebuje pomoc. Je nemožný. Pomoc! Ani ten najzdatnejší človek To vážne? neprežije sám. Kam si nesieš všetko to jedlo? Musíme ich z nášho ostrova vyhnať. Nič dobré nás nečaká. Robinson Crusoe prináša napínavé dobrodružstvo, Prikradneme sa k ním zozadu. Shelby! v ktorom je súdržnosť Cruzo! jediným spôsobom, ako prežiť. Jedného dňa nám ten človek zaplatí. Koľko presne mu naúčtujeme? Vydrž, Cruzo! Ďakujem, Scraps. Bez vás by som to nezvládol. Robinson Crusoe. Dal by si panánik? Maj sa a šťastný let! No to ma teda podrž. V kinách od 18.2. so slovenským dabingom aj v 3D.